182 cm, 116,7 kg na váhe. V boxe má na svojom konte už vyše 20 zápasov. Nastupujúci pod trénermi Max Rechty a Václav Miláček. Za Českú republiku majster Česka a Európy v boxe, zároveň majster sveta v K1. Dámy a páni, Petr Pastyžín! 47 rokov, 176 cm, 119,7 kg na váhe. V boxe zo skóre 3-5. V tomto zápase nastupujúci trénermi Marek Rigo, Mark Mihály, Martin Ivič. Za Bobovačí a Fight Club Pezino, stálica CFT, Marek Cigan Mihály! Dámy a páni, v tomto otváracom zápase to máme very close round. V prvom kole na TKO vyhráva do červeného.